Príjemný hokejový podvečer z Nových zámkov. Vítajte pri sledovaní hokejovej Tipo z Extraligy. Čaká nás dohrávka 14. kola našej najvyššej hokejovej súťaže a v rámci nej v Nových zámkoch privítajú bici Banskobystrických Baranov, čo vždy sľubuje zaujímavý hokej a inak dúfame, tomu nebude ani dnes, pretože domáci po dvoch stretnutiach, ktorí sa rozbehli, sú odhodlaní dnes víťaziť rovnako. Aj Banskobystričania povzbudení včerajšou výhrou v Liptovskom Mikuláši budú chcieť dnes zvíťaziť. Budeme zvedaví, ako to dnes na Novozámockom ľade dopadne. Poďme sa pozrieť na zostavy oboch hustiev. Najskôr zostava hostí, ktorí pricestovali do Nových zámkov so značne obmenenou zostavou. Do brány by mali Zeugen Rabčan, krý chrbát by mu mal Filip Beláni. Prvý obranný pár David Boldyžar s číslom 61 z 15 Alex Breton. Druhý 23 Michal Gantz, 53 Jacob Caldwell, tretí 48 Ivan Ďaterinka a spolu s ním z 83 aj Martin Žebiček, pripravený aj Patrik Španko. Prvý útok 95 Nikita Šerbák, 25 Alex Tamáši a z 18 Mitchell Fossier, druhý 64 Peter Melcher, tam bude asi preklep, z 92 Miloš Bubela, 7 Filip Vašáš, 72 Michal Kabáč, 12 Gilbert Gábor, 77 sa predstaví dnes Jendrol. No a napokon aj štvrtá formácia Tuku Poikonena s 80-kou Lubomír Hojo, 79 Dominik Sojka a 86 Matej Galbavi. To je zostava hostí. Poďme na zostavu domácich. Sa pozeráme na Dana Bekelu, ktorý pôjde do brány ako prvý brankár a Viktor Mičík mu bude kryť chrbát. Prvý obranný pár 28 Christian Bull, 33 Andrej Hatala, útok 91 Robi Jackson, 9 Juraj Šiška a 92 Martin Mišiak. Druhý obranný pár 11 Matúš Holenda, 27 Samuel Ferreta, tretí 72 Michal Roman, 36 Brian Ligas, pripravený zo 16 Samuel Hrabčák a z 29 Martin Knižka. Druhá útočná formácia domácich 8 Tomáš Klempa, 71 Chris Lenkov, 24 Patrik Števuliak, pripravení hráči v tretej formácii sú 97 Richard Ondrušek, 19 Ľubo Fetkovič, 85 Tibor Vargano a napokon aj štvrtá formácia Gergia Majoroša so 16 spomínaný Samuel Hrabčák, 81 Nikolas Ferreni a s 37 Ferdinand Todt. To je zostava domácich Novozámčanov, ktorí sa budú snažiť dnes poraziť Baranov. Ešte predtým, než sa stretnutie začne, zaznie štátna hymna Slovenskej republiky. Tak, v tejto chvíli doznela štátna hymna Slovenskej republiky. Dnes dvojica hlavných Vladimír Baluška a spolu s ním Marek Žák, pripravený Martin Junek a Adam Jurčiak. Muži, ktorí budú dohliadať na pravidlá fair play stretnutia. Dnes Nových zámkov opäť pre epidemiologickú situáciu bez divákov. A tak sa hráči budú musieť hecnúť, aby si ten zápas okorenili prípadnými gólmi, aby tá motivácia na oboch stranách mala gradujúcu tendenciu. No vidíme, ako sa Tuka Poikonen spolu so svojimi baranmi vysporiada s tým, že množstvo hráčov v dispozícii nie je. Dobrá nie ide Eugen Rabčan a jeho úspešnosť výborná, ale s prihrnutím na to, koľko stretnutí odchytal.
Rovnako jedno stretnutie má odchystané aj Dan Bakala. V tejto chvíli sa začal zápas dohrávka 14. kola hokejovej Typos Extraligy medzi Novými Zámkami a Banskou Bystricou. Ako som spomínal, včera Baráni odohrali zápas a dnes teda bez viacerých svojich opor. Dostávajú príležitosť tak hráči, ktorí pôsobia vo Farmárskom Brezne. Ale aj hráči, ktorí potrebujú zápasovú prax, potrebujú na seba upozorniť. No uvidíme, ako sa im bude dariť, pretože pri rozbehnutých Nových Zámkoch sa dá predpokladať, že Novozámčania pôjdu úplnivo za víťazstvo. Tak teraz Jurajovi Šiškovi treba zablahoželať, pretože odvolal ten verdikt. Rozhodcu Balošku, ktorý tam vylučoval jedno z Banskobystričanov za podrazenie v fairplay gesto od Juraja Šišku, ktorému tlieskame. Chris Lenko pripravený uspieť na vazovaní v útočnom pásme, čo sa mu napokon aj podarilo. Holenda na modrej čiare. Nastrelený puk Rabčan zbadal v poslednej chvíli pred svojou bránou, ale dokázal ho prikryť. Dnes Eugen Rabčan dostal prednosť pred Filipom Belánim, ktorý je pripravený zaskočiť, ale dúfa, že to dnes Eugen Rabčan opäť zvládne a že opäť bude úspešný. Vidíme, aké nebezpečné budú strelecké pokusy domácich. Ferreta za bránkou, opäť aktivita domácich. Ferreta sa s Boldyžárom pred vodným hadzovaním pri rozcvičke poriadne podpichovali. V tejto chvíli sledujeme prácu Holendu Lenkou. Lenkou v útočnom pásme, prihrávka s Holendom, stále Lenkou. Teraz už Klempa pri puku. Opäť Holenda, Holendová prihrávka zblokovaná, Lenkou si našiel puk, domáci zamkli Banskobystričanov pred ich bránou. No, tak stále majú Banskobystričania problém dostať puk z pásma. Teraz sa to Vašašovi podarilo presnou prihrávkou na Melchera. Melcherová strela, ten Bakalaju vyrazil prakticky do jazdy Vašašovi, ale ten puk zasiahnuť nedokázal. Teraz Vašaš atakoval Ferretu, bol úspešný a tak je tu naďalej akcia. Hostí Gilbert Gábor sa snažil uvoľniť, prišiel mu tam na pomoc Kabáč, ktorý Vítoska Mikuláši zaznamenal pekný gól. Opäť zákrok Dena Bakelu a už opäť domáci, ktorí môžu vyraziť dopredu. Ale Klempa sa ďaleko s pukom nedostal. A tak už Ďatelinka, jeho presná rozohrávka, ale Kabáčovi napokon ušiel puk štepelého kiky, ešte Jendrol zachytil puk v strednom pásme. Ako prvý však v ňom získal puk Ligas a tak je tu opäť rozohrávka domácich. Prudký puk na Vargu, ten prihrávku spracovať nedokázal, opäť aktivita domácich. Ondrušek sa chcel presadiť, ale nedokázal posunúť puk na hokejku svojich spoluhráčov. Ferreni, opäť zrýchlený puk na Ondrušeka, ten dokázal vybrzdiť Ďatelinku, ale následná prihrávka Ferreni ho našla v strednom pásme. A z neho sa opäť budú pokúšať domáci dostať puk pred Rabčanovú bránu. Teraz Liga spoza vlastnej bránky, z hĺbky vlastného branného pásma rozohráva akciu. Nastrelený puk. Kde sa pokračuje štvrtá formácia domácich na ľadovej ploche, ale ani Kurbatu, ani Todd. Napokon Todd sa dostal puku v tejto chvíli, ale ten mu ušiel spod kontroly. Ešte mu tam prišiel na pomoc Kurbatov, stále Todd. Ďalšie súboje v rohu koziska. Stále arbitri púšťajú hru Kurbatov. Alto na backhand, volí prihrávku na modrú. Bull však trafuje iba supera a teraz je tu prečíslenie 2-1. Snaha v tejto chvíli Matia Galbavého, ale toho dokázali napokon domáci eliminovať. A tak teraz dopredu vyráža Šiška. Šišková prihrávka napokon prešla až na Jacksona. Mišiakov pád. Šiška na puku.
Stále Šiška, ale už ho dokázali hostia odzbrojiť a teraz dopredu vyráša Alex Breton. Snaha podporiť ofenzívu. Veľmi dlhá pasáž bez prerušenia v tejto chvíli. Ale aj bez vážnejších streleckých pokusov, ktoré by museli riešiť. Či už ten Bakala, alebo jeho naprotivok Eugen Rabčan. Teraz Mišiak. Holenda. Obratý o puk Šarbakom. Ferreta sa teraz zle otáčal. Dostal sa za jeho chrbát. Super. Je sa vylučovať. Den Bakala pôjde na trestnú lavicu za zdržiavanie, pretože odohral puk mimo vymedzeného územia. Odohral ho smerom k mantinelu, nie dopredu. A tak ho čakajú respektíve jedného z jeho spoluhráčov. Toto isté sa mu stalo aj v zápase so Zvolenom. Musí sa vžiť s týmto pravidlom, ktoré platí na koziskách pod hlavičkou IHF. V tejto chvíli nás teda čaká Banskobystrická presilová hra a budeme zvedaviť, či sa podarí Baranom uspieť. Na trestnú lavicu odišiel odsedieť ten trest Mišiak. A bude dúfať, že tam odsedí celých 120 sekúnd. Oslabení Klempa vyrazil dopredu, ešte stále sa snaží dohrať puk. Zatiaľ sa Barani nedokázali usadiť v útočnom pásme. V tejto chvíli ich rozohrávka z hĺbky vlastného braného pásma. Ale opäť zachytená. A stále čakáme na to, akým spôsobom Barani odohrajú početnú výhodu, pretože zatiaľ sa nedokážu usadiť v pásme. No domáci sa teraz opäť poľahky dokázali ubrániť ešte viac ako minútu presilovej hry, ktorú budú mať k dispozícii Banskobystričania. Tí teraz musia ísť popúk až pred vlastnú bránu Alex Breton. Napokon až za bránou Eugena Rabčana. Už vyváža puk dopredu Gábor. Na opačnej strane je pripravený Matej Galbavý. A ešte Alex Breton. Až teraz sa Barani dokázali usadiť v útočnom pásme. A sledujeme prácu Petra Melchera. Breton naďalej na modrej čiare, teraz na ňom mierí puk, ktorý prihral pekne za seba a Bekela musel riešiť strelu Galbavého. Opäť Galbavý, Breton. Breton to teraz nemal na strelu z prvej, opäť Galbavý. No a teraz sa zachvela sieťka na bráne. Ten na Bakalu, ale napokon z toho bola iba strela, ktorá tesne minula bránu. Oba týmy v tejto chvíli v plnom počte. Mišiak sa teda vrátil z trestnej lavice. A treba povedať, že Barani tú presilovú hru nehrali úplne najlepšie. A bici poľahky ubránili oslabenie. Zasa, že to je pre bikov želaná situácia na ľadovej ploche, pretože dokázali Trenčinu streliť dva góly v tejto hernej disciplíne. Tu jeden Bakala. Zatiaľ drží čisté konto rovnako ako Eugen Rabčan počas presilovej hry, ktorá bola zavinená jeho rozohrávkou smerom dozadu. Gól nepadol. Následuje v tejto chvíli reklamná prestávka. V tejto chvíli prebieha reklamná prestávka. No a budeme zvedaví,
akým spôsobom v tejto chvíli dokážu obaja tréneri nabudiť svojich zverencov, pretože zatiaľ je to taký hokej, ktorý nie je príliš atraktívny, chýba viac streleckých pokusov, ktoré by dokázali premeriť kvality oboch brankárov. Ani presilová hra, ktorá mohla Banskobystričanov nakopnúť, úspešná nebola. No a domáci, ktorí pomýšľajú dnes na plný bodový zisk po tom, čo ustali oslabenie, potrebujú opäť zabrať smerom dopredu. Tamáši, prvá formácia Baranov na ľadovej ploche. Tamáši úspel v Osier. Opäť Breton. Varga. Jeho prihrávka na Fetkoviča. Fetkovič pozadom Antinelli späť na Vargu. Ale teraz Barani dostali puk do bezpečia. Fereta sa poň musí vrátiť. Feretu tam chcel dohrať Šarbak, ktorý veľmi aktívne pristupuje k zápasu. Snaží sa dostať do tempa. V tejto chvíli Miloš Bugela nabral rýchlosť, dostal sa až do predbrankového priestoru. Ten Bakala odráža hokejkou puk do rúk získa. Kde sa ho snažia Barani opäť získať, ale už puk nakrátko mal v moci Ferreni a ten ho vyviezol do stredného pásma. Teraz ďalšia prihrávka, ktorá mala nájsť Bubelu. Zápätí Melcherovo nahodenie. Melcher sa snaží strhnúť na seba pozornosť rýchlym korčulovaním s veľkou snahou. Ale zatiaľ veľké pochopenie u spoluhráčov nemá. Ďatelinkova. Prihrávka poza vlastnú bránu. Žabka do stredného pásma a tam pripravený Hatala. A opäť Cardwell. Veľa nepresností na oboch stranách. Hatala a ňom zavesený kabáč. Vyzeralo to hrozivo, ak by tam Hatala neustal stabilitu. Teraz dobrá práca, ktorú sa prezentoval Gilbert Gábor. Opäť kabáč. No kombinácie tam aj Jendrola, ktorému poslal puk. Jendrol za bránu, ale Gábor sa dostane k puku až v tejto chvíli. A toho už dokážu domáci eliminovať. Minimálne štvrtá formácia Bíkov dostala puk do stredného pásma a umožnila striedanie. Striedali aj hostia. Jendrol ešte nemá dostriedané a potrebuje sa rýchlo vrátiť. Medzi tým Klempa. Dobrá prihrávka na Lenkova. Lenkov má Ligasa po pravici. Ligas to skúsil a Rabčan vyrazil puk pred seba. Števuliak. Ten zápas vo zvolení nedohral. Teraz kombinácia tejto formácie, po ktorej je hra prerušená. 20 bude pred bránou Rabčana. Pravina je opäť Chris Lenko, ktorý si rovná svojich spoluhráčov na vadzovanie. Za ním pripravený Ligas na prípadnú strelu. A modrej aj Romana presne medzi túto dvojicu. Ten puk presvišťal a tak Michal Roman musí hrať za vlastnou bránou. Napádaný, stráca puk, ktorý chce získať a získava aj Michal Fossier. Jeho prihrávka pred bránou, ešte strela, Den Bakala veľa toho nevidel. Španko. Na strele puk za bránu, ten sa však dotkol ochrannej siete. Vádzovať sa bude po pravici Dena Vakelu. Pripravený opäť Alex Tamáši, proti nemu Juraj Šiška. No Tamáši úspešný, Šarbak. Potiaľ puk na ozihriska, trošku
zaskočil touto prihrávkou Boldyžára. Príležitosť dostáva aj Knižka, ktorý teraz nastúpil na striedanie. Vidíme, akú veľkú minutáž bude v strednutí mať. Teraz tam Máši a jeho rýchlosť. Ale domáci získavajú puk, vyrážajú dopredu. Jackson nabral rýchlosť, Jacksonová strela. Míňa Rabčanovú bránu, Knižka zachytil puk v pásme, ale trafil iba korčule Tamášiho. A Šerbák si pýtal puk na útočnej modrej čiare. Ten však trafil presne do korčul. Šiška a jeho manévre v strednom pásme, Bubela. Dokázal Šišku eliminovať. Týto chvíľu už Christian Bull, výborná prihrávka, Fetkovič, jeho skovaná strela, Rabčanu dokázal prikryť. A teraz pozor na opačnej strane, opäť Bubela, ktorý tam má Melchera do kombinácie. Dobrá defenzíva domácich. Ďalšie súboje v strednom pásme, po ktorých však je puk v moci Baranov. Tí sa snažia zaútočiť. Za pukom korčoval Vašáš, ale ďaleko sa nedostal. Medzi tým Varga posunul Ondrušekovi. Ondrušeková prudká prihrávka, ktorú Fetkovič tečoval. Ešte Varga vyhol sa Bubelovi, ktorý pôjde na trestnú lavicu. Ešte však pri avizovanom vylúčení majú možnosť domáci hrať. Namiesto Dena Bakelu teraz naskočil Lenkov. A pokon je to strela, ktorú dokázal Rabčan kryť. Reklamná prestávka a po nej budeme svedkami presilovej hry domácich. Na trestnú lavicu by mali ísť Miloš Bubela po tom, čo podrazil Tibora Vargu. No a Miloš Bubela už usáda na trestnú lavicu po reklamnej prestávke. Teda budeme svedkami presilovej hry domáceho mužstva. Príležitosť pre Bíkov dostať sa do vedenia. Tak, toto krátke prerušenie môžeme využiť na informáciu z kontinentálnej hokejovej ligy. Adam Liška je jeho 8. presný zásah, po ktorom Čerepovec vyhráva na ľade Petrohradu 1-0. Za Nižný Novgorod sa v dnešnom programe dokázal trafiť aj Marek Rivík, rovnako 8. presný zásah v sezóne proti víťazu Podolsk. Jeho mužstvo vyhráva 3-0. No a dnes sme spoznali aj výsledok slovenskej hokejovej ligy, v ktorej slovenská 18-ka podľahla Skalici Piešťanov 2-7. Za Skalicu sa dokázal presadiť aj Ondřej Šmach, ktorý v zámku zanechal dojem. Teraz hra prerušená, pískané zakázané uvoľnenie aj počas presilovej hry, ktorú Novozámčania majú k dispozícii. Vadzovanie teda pred bránou domácich, ktorí uspeli na vadzovaní. Lenkov, Varga. Opäť Lenkov, Varga. Ale domáci mu šiel puk. Pekala a po ňom opäť rozohrávka Lenková. Kostrbatách prichádza chyba, po ktorej sa dostáva k puku Sojka. Nemal to však na strelu, nemal potrebnú rýchlosť. No tak a napokon z toho strelecký pokus nebol, ešte necelú minútu presilovej hry, ktorú majú k dispozícii domáci, ale zatiaľ Rabčana neohrozili. Holenda s riskantným zavezením puku za vlastnú bránu. Teraz jeho prihrávka Šiška posúva na Jacksona. Cardwell sa snažil Jacksona pripraviť o puk, ten ho stihol prihrať Holendovi. Holenda posúva Šiškovi. Šišková skákavá prihrávka, ktorú Jackson musel spracovávať. Stále Jackson. Šiška má dobrú pozíciu na strelu, ktorú napokon aj vyslal, ale minul. Opäť Jackson. Holenda. A Šiška mohol páliť bez prípravy. Ľavý beton Rabčana však zasiel včas.
Už len 10 sekúnd do návratu Bubelu z trestnej lavice. Na prípuku sú opäť domáci hokejisti, ale Bubela už v tejto chvíli naskakuje na ľadovú plochu 6,5 minúty pred koncom prvej tretiny. Stále bezgólový stav 0-0. Výborne Hatala prečítal kombináciu hosti, ale Ďatelinka sa vrátil k puku. Poďom Cardwell. Na Fossiera to neprešlo. V tejto chvíli avizovaný offside. Nadzovať sa bude v stretnom pásme. Naďalej netrpezlivo čakáme na prvý presný zásah v tomto stretnutí. Prvá tretina veľmi opatrná. Ani jedno z mústiev nedokáže dlhší čas na ľadovej ploche dominovať a svojím hrným prejavom dostať supera pod tlak. Štebuliak teraz zachytil puk, okamžite to poslal smer brána, ale tam boli Barani pripravení čistiť priestor. Opäť Štebuliak je z uhla a výborne mu tam teraz Ivan Detelinka postavil hokejku do prihrávky. Opäť Štebuliak pekne za seba na Klempu. Klempa posúva Štebuliakovi, ten tam má k dispozícii Lenkova. A ešte Hatala na modrej čiare. Hatalov na strany puk, tesne pred bránou tečovaný. A ešte Štebuliak na osi hryska cez Ďatelinku. Výborný zákrok Eugena Rabčana. Bol tam aj kontakt Štebuliaka s Rabčanom, ale všetko pod drobnohľadom Vladimíra Balušku. Nadzovať sa bude teda pred Banskobystrickou bránou. Rabčan zatiaľ potvrdzuje dobré čísla z predchádzajúceho zápasu. Dembakala teraz na pomerne dlhú dobu vychladol, pretože či už presiloval hra, alebo následne iba krátke pobyty Baranov v útočnom pásme príliš jeho kvality nepreverili. Navyše ďalšie vádzovanie v útočnom pásme z pohľadu domácich. Bull posiela puk za bránu, kde je Jackson a jeho súboj s Cardwellom. Ešte tam prišiel Mišiak zabojovať o puk, stále Mišiak. Mišiak naviazal na seba pozornosť, prihrávka na Bulla. Vysoko letiaci puk sa snažil Jackson tečovať, ale Cardwell ho mohol teraz poslať do stredného pasma. Nepodarilo sa mu to, Jackson a jeho prihrávka, kombinácia, po ktorej sú už Barani pri puku. A ten už bol v strednom pásme v momente, keď ho hral Ligas. Hra prerušená. 4 minúty a 49 sekúnd pred koncom prvej tretiny. Bezgólový nerozhodný výsledok 0-0. Na ľadovú plochu prichádzajú čerstvé formácie. Ondrušek, Petkovič, Varga, vzadu Holenda, Ferreta. Hostia majú na centri Dominika Sojku. S Hojom a Galbavým. A vzadu to istí Ivan Ďatelinka a spolu s ním vypravený Patrik Španko. Na strany puk do útočného pásma a Ďatelinka sa ho snažil dostať späť do stredného. Čo sa napokon Baranom aj podarilo, teraz už Ferreta. Holenda. Holendovi už je opúk. Ale Ondrušek, on zabojoval, trafil však iba korčule Ivana Ďatelinku. A Hojo s Galbavým môžu vyraziť dopredu. Puk si pohybom vypýtal Sojka. Toho sa snažia teraz domáci eliminovať. Holenda vo fyzicky nerovnom súboji proti Sojkovi. Musí zúročiť iné prednosti. Rozhodca Žák v tejto chvíli nechce prerušiť hru. No Ferreta môže hrať s pukom, Varga. Výzva pre Fetkoviča, ale bolo to veľmi nepresné a napokon puk skončil na striedačke Nových Zámkov.
Hlatovať sa tak bude v strednom pásme. Lenkov teraz pretečoval puk až za bránu Rabčana. Tam ho zvádzal súboj Klempa so Števuliakom. Napokon Števuliakova bojovnosť, Klempa sa dostáva k puku. Klempa tam má pred brankou Lenko a Rabčan musel zasahovať. Hatala, Hatalov pokus veľmi nepresný. Napokon zrazený na ochranu sieť, vádzovať sa bude po ľavici Banskobystrického brankára. 3 minúty a 21 sekúnd pred vypršaním riadneho hracieho času prvej 20 minútovky. Pohľad na Tomáša Klempu. Miloš Vuvila sa bude snažiť eliminovať Krisa Lenkova, ktorý sa zdá dostáva do optimálnej formy. Je prispievateľom a zberateľom kanadských bodov. Teraz sa však musí vrátiť. Dopredu ide Jacob Cardwell. Jeho prihrávka a možno strela minula Bekelovú bránu. Ešte Klempová bojovnosť proti Bašášovi. Cardwell tam poriadne pritvrdil. Ale hrá sa ďalej a tu snaha Melchera pretlačiť Hatalu. Hatala si poradil v tejto situácii. A tak Bull rozohráva na Lenko a Lenko tam má Klempu. Klempa napokon bude hrať puk. Na tejto chvíli nepresnosť na strane Baranov. Ale nebude sa vyskať zakázané uvoľnenie. Domáci musia hrať s pukom. Ligas. Kurbatov iba pretečoval puk pre Tuta, ktorého tam veľmi tvrdo dohral Žebíček. Na tejto chvíli nabral rýchlosť Kabáč. Kabáč vystrelil backhandom a na súpravú bránu. A teraz Ďatelinkovi ušiel puk. Napadaný Kurbatovom a Ďatelinka rozohrával naslepo, ale to nemohol pokračovať ďalej. Pískaný offside. Ďalší nastrelený puk, ktorý Barani rýchlo dostali do stredného pásma. Ferreta. Ale Ferreta, trošku diskantná rozhorávka, napokon to na Jacksona prešlo. Jackson presne pomedzi korčov na šišku. Teraz výborná práca v strednom pásme od Sojku, ktorý zabrzdil rozhľad domáci. Mišiak naberá rýchlosť. Napokon sám dokorčuloval svoj nahodený puk, ktorý sa snažil následne posunúť na spoluhráčov. Ešte tečovaný puk, ktorý spadol pred Jacksona, ale ten ho nedokázal trafiť. No v tejto chvíli Tamáši, ktorý nabral rýchlosť. Rembekala kryje Boldyžárov pokus od modrej čiary. Minútu pred koncom prvej tretiny hadzovanie pred novozámockou bránou. Fossier zabevalo puk, má tam dvojicu spoluhráčov pred brankom priestore, ešte bol Dižár na osi ihriska, Tamášiho strela iba do Bula. A v tejto chvíli už Boldyžár musí hrať puk v strednom pásme. Chyba, ale offside. Zastavil rozhľad Tibora Vargu. Sekundy postupne ubiehajú, už len 37 ich ostáva do konca prvej tretiny. Thank you.
Tak v tejto chvíli opäť hra prerušená po tom, čo sa puk vytratil z riadovej plochy. Vácovanie v strednom pásme. ...31 sekúnd do konca. Pôvodnej 20 minútovky. Dan Bakala musel riešiť ďatelinkou pokus. Záver prvej tretiny sa nám naťahuje. Kúskovaný častým prerušením. Dan Bakala teraz prikryl ten puk, netrúfal si ho rozohrať. A opäť Dan Bakala. Ďalším úspešným zákrokom vylepšuje svoje štatistiky. Low kick aj na detelinku zastavila snahu Klempu. Liga s Klempom príliš veľa snehu teraz pri Martinelli, zabránilo klzaniu puku. Tak, aby to hralo. Mašovi Klempovi a tak je to Banskobystrická príležitosť, ale zastavená klaksonom, ktorý nám ukončil 20 minútovku. Po nej konštatujeme, že stav stretnutia v rámci 14. kola hokejovej Tipos Extraligy medzi Novými Zámkami a Banskobystricou je stále bezgólový 0-0. V tejto chvíli sme sa vrátili späť do Nových Zámkov, pred nami je druhá tretina po tej prvej bezgolovej. Čakáme, že hokejisti zo seba vydajú viac energie a viac hokejovej krásy, pretože v prvom dejstve to bolo najmä o bojovnosti, ale množstvo nepresností na oboch stranách príliš nepreverilo kvality oboch brankárov a tak aj Rabčan a aj Bakala s čistými kontami. Treba povedať, že ani jedno z musiel nedokázalo trvalejšie obsadiť obrané pásmo supera a ani početné výhody neprivodili zmenu stavu stretnutia. Na prvý gól sa teda stále čaká. Ťažko vyzdvihnúť aj jednotlivcov na jednej či druhej strane, pretože zatiaľ naozaj ten hokej je poznačený veľa nekvalitnými prihrávkami. Doražkám sa mužstva dostávajú minimálne. Tak dúfajme, že druhá tretina. Či už podaní zranecov Tuka Poikonena, alebo jeho náprotivka Gergia Maroša prinesie viac hokejového vzruchu. Stále teda 0-0. A druhá tretina, ktorej to mužstva z vlastného braného pásma majú na striedačku ďalej. Môže priniesť aj niekoľko zaujímavých príležitostí. Sa pozeráme na Viktora Mičíka, ktorý po svojom jedinom stretnutí, v ktorom nastúpil od začiatku, teda na lade Trenčianskej Dukly, vychytal výhru. Dan Bakala, ktorý prišiel, čo by náhrada za Engstranda, dostáva aj druhý zápas po sebe príležitosť ukázať, čo v ňom je. Zatiaľ rovnako ako proti Zvolenu aj dnes vychytá veľmi dobré stretnutie. Na opačnej strane Rabčan opäť necháva vydýchnuť Filipa Belánio. A my budeme zvedaví, ako to bude prebiehať v druhej tretine. Úvodné vádzovanie už na spadnutie.
A tejto chvíli sa začal opäť boj o extraligové body, ktoré obe mužstva potrebujú. Zámky, aby sa odlepili zo samého dna tabuľky, no a Banskobystričania na to, aby opäť išli do hornej šesky. V tejto chvíli budú mať príležitosť otvoriť skoré stretnutia, pretože za držanie pôjde na trestnú lavicu domáci hráč. A tak sa dvierka trestnej lavice otvárajú na strane Nových Zámkov a na trestnú lavicu pôjde Christian Bull, ktorý tam hasil tú situáciu po tom, čo aktívny Melcher mal namierené smerom na bránu Dana Bakalu. Musel Christian Bull siahnuť k nedovolenému zákroku, po ktorom Barani získavajú výhodu presilovej hry. Vypravený už Tamáši uspieť. Osier sa ešte natiahol po puku, ten sa podarilo domácim vyhodiť z obraného pásma. Šerbak nič na tom nezmenil teraz spolu s Cardwellom za vlastnou bránou. A práve Cardwell naberá rýchlosť. Vyhrávka na Šerbaka, Šerbak nabral rýchlosť. Jeho strela Den Bakala. Nielenže chytil puk, ale následne ho sám v oslabení vyhodil až svojmu náprotivkovi. Opäť Cardwell. Vyhrávka na Fossiera. Fossieru za bránou. Cardwell na modrej čiare. Šerbaková prihrávka a Bubela mal príležitosť vystreliť. Opäť Bakala s veľkým zákrokom. Udržal bezgilový stav, ale Barani teraz hrajú presilovú hru celkom slušne. Až do momentu, kedy sa opäť podarilo bíkom puk vyhodiť. Tak ešte 40 sekúnd presilovej hry, ktorú majú hostia k dispozícii. Cardwell na modrej čiare. Šerbak si pýtal klepaním hokejkovú hľad. Prihrávku napokon tečovaná. Strieľaná prihrávka, ale Bubela nedokázal usmerniť puk na Bakalovú bránu. V tejto chvíli ten pasív box, ktorý hrajú Barani, už zatlačený bližšie k bráne Bakalu. Šerbak. Melcher, Šerbak v dobrej pozícii, nádherný gól Baranov, strieľa Fossier. Nádherne teraz vyškolili tú bráňacú štvoricu sa Novozámčanov. Naozaj perfektné myšlienky v hlavách Baranov a najmä tá finálna prihrávka, ktorú dostal Fossier, tá stála za to. Tak poďme sa pozrieť, Šerbak. Melcher, Šerbak a Fossier, to je os úvodného presného zásahu v stretnutí, po ktorom Christian Bull hlási návrat na ľadovú bloku, ale už za stavu 0-1 z pohľadu domácich. Uvidíme, aká bude odpoveď domácich, ktorí za faul píkali. Čaká nás zvádzovanie v strednom pásme blízkosti domácej striedačky, na ktorej už taká spokojnosť ako na tej vedľajšej nepanuje, pretože Baranom sa podarilo využiť početnú výhodu. Najmä teda zásluhu zámorských hráčov, ale treba tam pochváliť aj tú medzihru Melchera. Pre neho druhý zápas za Baranov v tejto sezóne. Hneď aj kanadský bod. No, uvidíme, či Baranov ten úvodný presný zásah povzbudí natoľko, že budú hrať príjma vo zvyšku stretnutia. Naopak budeme zvedaví, či Bíci dokážu zmeniť tempo hry a zintenzívniť svoju snahu za skórovaním. Rabčan za bránou, rýchla rozohrávka, po ktorej však dobre prečítal hru Chris Lenkov, ale bol tam na to osamotený. Vysunuté napadanie Klempu a Števuliaka, ktoré robí komplikácie Baranom, ale tým sa napokon predsa len podarilo výjsť pásma.
Hojo sa však ďaleko nedostal. A teraz už s pukom hrá Hatala. Lenkov jeho strieľanú prihrávku letiacu vzduchom spracovať nedokázal. Galbavi, Christian Bull opäť na hrane pravidel. Eliminoval súpera. Galbavi to skúsil a Bekela sa musel mať na pozore. David Boldyžár teraz opustil modrú čiaru, snaha podporiť ofenzívu. Ale za bránou zámky získavajú puk vo svoj prospech, ale robia chybu Šerbák, Galbavi, Boldyžár. A za bránou Tamáši, ktorému sa Hatala snažil puk vziať. A potom Hatala prišiel o hokejku. A šiesti Banskobystričania boli na ľadovej ploche podľa názoru jedného z asistentov. A tak budeme svedkami presilovej hry, ktorú budú mať v dispozícii domáci, aj keď sa to aktuálne príliš Baranom nepozdáva. Ťažko povedať, či ten jeden z košiera Baranov už bol v priestore, kde sa nepočíta. V každom prípade ešte nasleduje porada arbitrov, po ktorej budeme zvedaví, či naozaj ten verdikt jeden z asistentov bude potvrdený dvoma minútami pre banskobystrického hráča. Je to tak, príliš veľa hráčov na ľadovej ploche a Šerbak pôjde na trestnú lavicu. Nič lepšie si aktuálne bici prijať nemohli. Nasledovať bude ich presilová hra. No a pripravený už Šiška spolu s ním Ondrušek. Je tam aj Fetkovič spolu s nimi Jackson. A jediným backom v tejto chvíli je skúsený Holenda. Barani idú na vadzovanie s Dominikom Sojkom, ktorý neúspel a Holenda má puk na hokejke. Holendová tečovaná strela Sojkom. Rabčan zasahovať nemusel. A teraz už bíci rozvinuli svoju presilovú hru. Petkovič za bránou ponúka Jacksonovi. Jackson na modrú čiaru, kde je Holenda. Holenda v osi ihriska, ale nevolil. Na strany puk naopak Jacksonovo posunutie puku. A bolo zachytené Baranmi. Tým sa podarilo vyhodiť puk cez všetky čiary. Holenda tak z hĺbky vlastného branného pásma. Posúva Šišku, ten mu puk vrátil. Holenda sa dlho teraz zapodieval pukom, neodovzdal ho včas. A výborné. Vysunuté napadanie Vašáša v strednom pásme. Ale Jackson teraz zaviezol puk individuálne do útočného pásma. Ale opäť neúplne kvalitná prihrávka, ktorú Ondrušek spracovať nedokázal. Jackson nedokázal prihrať presne a Holenda sa musí vrátiť po puk. Minúta z presilovej hry domácich je už fuč. A zatiaľ bez zákroku Rabčana. Navyše teraz si zámky vôbec nerozumeli. Ondrušek šiel striedať, čo znamená zakázané uvoľnenie. A hadzovanie pred bránou Dana Bakalu. Vítaná príležitosť pre Baranov odľahčiť defenzívu. Ondrušek sa musí vrátiť späť na ľad. V tejto chvíli teda hadzovanie po pravici Dana Bakalu. Zámky opäť na buli úspešnejšie, ale Holenda spolu so svojimi spoluhráčmi bude musieť zrýchliť prechod do útočného pásma. Klempat má teraz priestor. Lempa má v závese Vargu, ktorý páli, doráža, ale gól z toho nie je napokon. Áno, je to tam a zámky rovnako ako ich súper využívajú presilovú hru a vyrovnávajú na 1-1. Ten puk tam za Rabčanom poskakoval. No napokon ho tam domáci predsa len predsedili. To je ešte raz Klempová prihrávka a dorážky Vargu, po ktorých to tam Kabáč zrejme neustal a nedokázal upratať puk do bezpečia. A obetavosť Patrika Števuliaka, predtým Klempu či Vargu, znamená vyrovnanie na 1-1. Trošku smolný moment pre doposiaľ skvele chytajúceho banskobystrického brankára. Napriek tomu aj domáci nepohrdli využitím presilovej hry. Dorovnávajú stav stretnutia na 1-1.
No, opäť teda nerozhodný stav a budeme zvedaví, ako sa s tým vysporiadajú obe mužstva. Klempa teraz nemohol pokračovať, avizovaný offside. V strednom pásme Tamáši predĺžil puk, ktorý sa snažil dokončovať Šerbak. Na druhej strane v strednom pásme s pukom neúspel Henkov. A teraz Bull. Bull robí chybu, Šerbak mu berie puk, adresovalo popred bránu Ďatelinková strela, Dembakala kryje. Opäť sa nám množia individuálne chyby, najmä obráncov, ktorí vo vlastnom obrannom pásme kopia chybu za chybou. Teraz nedôraz Kristiana Bulla. Darvaná príležitosť pre Baranov. Možno na ich smolu sa tam v streleckej príležitosti ocitol Ivan Ďatelinka a nie útočník. Bulli teraz dopadlo lepšie pre domácich, to od posunul puk na Kurbatova. Tak podľa oficiálneho zápisu autorom gólu Chris Lenko, asistencie Varga a Klempa, ale myslím si, že táto informácia sa ešte bude upravovať. Za branou Ligas. Pretečovaný puk Tutom zbiera pred vlastnou bránou Ďatelinka. Kabáč má rýchlosť, je za Romanom, ale Dembakala predvedol zákrok, avšak Michal Roman pôjde za ten predchádzajúci zákrok, za sekanie na Kabáča na trestnú lavicu. Útočník Baranov bol eliminovaný v gólovej príležitosti nedovoleným spôsobom a nasledovať bude trestné strieľanie pravdepodobne. Je to tak? Uvidíme teda trestné strieľanie, ktoré bude mať v dispozícii. S číslom 18 Mitchell Fossier. Mitchell Fossier už naberá rýchlosť. Fossier versus Bakala. A gól! Tak Fossier predvedol teraz kvalitné zakončenie, žiaden blafák, ale strela z bezprostrednej blízkosti. Znamená opäť vedenie Baranov. Tu ešte raz Mitchell Fossier. A bezmocný Dembakala, ktorý s najväčšou pravdepodobnosťou čakal iné prevedenie presného strieľania. A tá strela ho pravdepodobne trošku zaskočila, nebol v úplne ideálnom postoji. V každom prípade Barani opäť vo vedení. A budeme zvedaví na to, kedy a ako zareagujú Novozámčania. Ferreta. Bonom Holenda. Ferreta. Nastavený púk do útočného pásma. Jackson musí dať pozor, aby neprepadol na útočnej modrej čiare. Mišiak sa vrátil. Ferreta. Holenda. 12,5 minúty do konca druhej tretiny. Sme už mali možnosť počas priebehu druhej 20 minútovky vidieť. Tri presne zase a ďalší mohol pridať Jackson, ale pozorný Rabčan. Snaha Šišku, pri Martinelli, prišiel mu na pomoc Mišiak. Ale Baradni teraz potrebovali striedať. A striedajú rovnako aj domáci. Ondrušek bude korčovať za pukom, Fetkovič za bránou. Napokon všetko môže vyriešiť Cujka, trošku riskantná rozohrávka hosti. Ale tí predsa len dostali puk až za novozámockú defenzívu Galbavy. Sojka z druhej vlny, jeho pokus Vargom zblokovaný na ochranu sieť. Hra prerušená, následuje reklamná prestávka. A zrejme poriadne rušno bude na striedačke domácich.
V tejto chvíli opäť hadzovanie pred Danom Bakalom a pokračujeme ďalej. Vyhodený puk znamená 2 minúty pre novozámockého hráča a ďalšia presilová hra pre Baranov. Christian Bull dnes v útovkách korunuje svoj neúplne ideálny výkon. Putuje v tejto chvíli na trestnú lavicu a Barani budú mať príležitosť odskočiť na rozdiel 2 gólov. Bubela však neúspel na boli a teraz sa Michal Roman nekompromisne poslal puk cez všetky čiary. Kristian bol teda na trestnej lavici Banskobystričania vo vlastnom branom pásme, odkiaľ sa Bubela snaží dostať puk pred Bekelu. Už opäť Bubela, spoza brány, prihrávka nevyšla Tamáši. Tamáši nachádza Bretona, Breton nachádza Šerbaka. Šerbák, Fusiera, ešte dorážka Tamášiho, teraz to pred bránou domácich poriadne zaváňalo prúserom. Šerbák, Cardwellová tečovaná strela. Bakala teraz zasahovať nemusel, ale výborne hraná presilová hra Baranov, Cardwell. Šerbák, Cardwell, Fusier, opäť Cardwell, Fusier. Cardwell ešte sa neodhodlal strela, až teraz taký skôr nahodený puk, ktorý zastavil Tamáši, ale ku Cardwellovi sa puk vrátil. Bubelov nepresný pokus. Ešte Fossier pred brankovom priestore, ale Tamáši mu nedokázal poslať presnú prihrávku. A toto nebolo ideálne, pretože Šerbakový puk preskočil čepel hokejky a skončil až u Rabčana. A tak prvá presilovková formácia hostí schádza z ľadu a nových hráčov posiela na ľadovú plochu aj Gergely Majoroš. Devuliakovo napádanie počas oslabenia, medzi tým sa nám zápas preklopil do svojej druhej polovice riadneho hracieho času. Holenda sa snaží zastaviť rýchlo Kevina Imbrola. Tento nevzdal a šikovnými nohami sa uvoľnil. Navyše je stále na puku. Holenda s ním má plné ruky práce. A potom Galbavi. Galbavého ponúka na modrú čiaru, kde je Breton. V tejto chvíli už Bull späť na ľade. Melchar na puku, ale teraz oslabenie bez újmy ustáli domáci, čo môže byť pozbudivý fakt do ďalšieho diania. Ale pravdou je, že tá prvá polovica presilovej hry Baranov zaváňala gólom. Teraz Breton veľmi nepresne, Ďatelinka sa musí vrátiť po puk. Mišiakovo napadanie, Mišiak teraz dokázal dostať Ďatelinku do úzkých. Ale bol tam bez podpory spoluhráčov. Na druhej strane už Vašáš, ale Christian Bull sa dokázal pre neho natlačiť. Šiška, ale veľmi nepresne na Mišiaka. Opäť Ivan Ďatelinka, ten je už veľmi dlho na ľade. Jackson. Vyhrávka na modrú, tu Christian Bull dostáva puk. Rabčan veľa toho nevidel, stále puk má k dispozícii Šiška. Ale nedokázalo posunúť presne na hokejky spoluhráčov, ani Jackson, ani Mišiak sa pokud nedostali. Ten je v strednom pásme na hokejkách. Hostí Kabáčak neprihral presne Vašášovi, ktorý sa ešte do toho prel, ale trafili Bob Bull. Jackson, Šiška, ale opäť nepresná prihrávka. Varga. Hátala, Román a domáci potrebujú ukludniť dianie a pokúsiť sa súrodou akciou prejsť do útočného pásma a tam niečo smerom dopredu vymyslieť minimum zákrokov Rabčana v druhej tretine. Barani opäť jednoduchým spôsobom dostávajú puk z vlastného braného pásma. Ondrušek teraz dostal dobrý puk. Ondrušek, Rabčan musel zasahovať. Ligasová strela, teď Ondrušeka. Ešte aktivita domácich, Román. Ligas, ale tentokrát jeho pokus blokovaný.
Varga zachytil puk, ale nemá príliš s kým hrať a takto aj skončilo. O puk napokon prišiel a je tu situácia 2 na 2. Šarbák hľadá niektorého z ostrieľujúcich hráčov. Teraz hrali opäť Barani šiesti, ale v tejto chvíli im to prešlo. Šarbák. Šarbáková prihrávka, obrovská šanca Bubelu. Dan Bakala to ustál. Už to mohlo byť z pohľadu hosti veselšie. Ale Bubela nedokázal puk zasunúť po Šarbákovej skvelej prihrávke. A tak stále jednogolové vedenie Baranov, na ktoré domáci teraz tak rýchlo odpovedať nedokážu. Lenkov posiela puk za bránu Števuliak. Števuliak bránený Boldyžárom, chcel prihrať Lenkovi do jazdy, ale toto dokázal Bubela prečítať. Navyše Vašáš už je v streleckej pozícii. Dostal sa aj k opakovanej strele, opäť Bubela a opäť v dobrej príležitosti zlíhal. Lenkov neprihral presne Klempovi, ale Klempa ešte prída a bude naháňať Bretona. No a Klempa to spravil výborne, Lenkov sa dostal do šance, ale Rabčan potvrdil svoje kvality. Reklamná prestávka po dlhšom čase, čo hra nebola prerušená. Ale čo je podstatné, 6 minút pred koncom druhej tretiny, Barani vyhrávajú v Nových Zámkoch 2-1. Nadzvať sa však v tejto chvíli bude pred bránou Eugena Rabčana. A domáci by radi po druhej tretine schádzali do útrop štadiona bez gólového manka na supera. Hrbatov nastroluje puk, v tejto chvíli štvrtý novozámocký útok na ľadovej ploche. Ferreni sa dostane k pozícii, z ktorej páli, ale míňa. Ešte Hatala udržoval domácich pásme, ale tí sú bez puku. No a Barani vyražajú dopredu. Jendro však ďalej pokračovať nemôže, pretože bol v pásme skôr ako puk. Pískanie offside, vádzovanie v strednom pásme. Cardwell a jeho rozohrávka. Opäť Cardwell, už sa k nemu vrátil. Sojka jeho aktivita, teraz sa Hojo dostáva k puku. Pri ňom rýchlo nasťahovaný Šiška, Mišiak pretečoval puk do stredného pásma. Ale bez toho, aby sa k nemu mohli dostať jeho spoluhráči, a tak je tu opäť výpad hostí. Sojkov na strany puk do rúk získa Dukorčuluje Galbavi. Galbavi posiela späť Sojkovi. Hojo sa natlača do predbrankového priestoru, ale tu bude prvý Šiška pri puku. A Mišiak iba pretečoval puk do stredného pásma. Liga sa snaží odohrať puk, už je napádaný, ale stihol to posunúť ešte na svojich spoluhráčov. Mišiak ten je veľmi dlho na lede, potreboval striedať, a tak iba takéto jednoduché riešenie. Alex Breton pod tlakom Lenkova, Ferreta na modrej čiare robí chybu. Puk mu ušiel, Števuliak ho musel zastúpiť. Števuliak teraz dostal dobrý puk, ktorý posunul Klempovi. Klempová nepresná strela. Opäť Ferreta, ale Šarbák tam na neho poriadne pritlačil.
Lenkov. Boldyžár venoval pozornosť Lenkovi, ten posiela puk Števuliakovi. Napokon to prejde až na Feretu. Ale málo variability v hre Nových Zámkov. Všetko viac menej čitateľné. Banskobystričania nie sú ničím zaskočení. Lenkov. Bretonové ruky boli pomerne vysoko. Teraz Klempov zákrok na Bubelu. A 2 minúty pre domáceho útočníka. Breton tam ešte opláca. Má tam výhrady k Lenkovovi. Tak uvidíme, ako teraz arbitri rozdajú tresty, pretože Alex Breton tam zbytočne dohrával Chrisa Lenkova. Uvidíme, Klempa, to je viac menej jasné. Jeho zákrok na Bubelu bol jasný. Na trestnú lavicu zrejme pôjde Alex Breton. Či pôjde Chris Lenkov, ťažko povedať. Nie, bude to vyrovnané, pretože Alex Breton za ten skrat a dohrate Chrisa Lenkova inkasuje rovnako 2 minúty. Mohla z toho byť Banskobystrická presilová hra napokon, z toho bude hra 4 proti 4. Najvyššie vádzovanie pred Rabčanovou bránou. Ešte tam má Tomáš Súrový v rozhovore s Vladimírom Baluškom. Nič to však nemení na fakte, že sa bude hrať 4 proti 4. Viac priestoru na lade. Šiška, Jackson, Holenda, Hátala, Bubela. Hardwell, spolu s nimi tam je Patrik Španko. Tým štvrtým je Filip Vašáš. Holenda zachytil Bubelovú prihrávku. Ale Bubela to nevzdal. Ešte Jackson. Jackson, Holenda. Holenda stráca puk, Bubela sa snažil obhodiť Jacksona. Stále Miloš Bubila, ale teraz ho dvojica, až trojica domácich dokázala eliminovať, ale Filip Vašáš to nevzdal. Zabojovalo puk. Cardwell je teraz nasťahovaný pred brankovom priestore. Bakala musí kryť strelacké pokusy supera. Vašášov zákrok, po ktorom domáci volali po 2 minútach, ale hrá sa ďalej Jackson. Šiška urobil Jacksonovi kvalitný blok. Stále Jackson, jeho zblokovaný strelacký pokus. Dáva možnosť hrať hosťom 2 na 2 Fossier. Veľmi nepresné zakončenie, Šarbak. Svojou mohutnou postavou budí rešpekt. Medzi v defenzíve nižšími hráčmi Nových Zámkov. Vidíme ju teda sama Feretu. Jackson teraz dotlačil na Cardwella, ten ešte v páde dokázal posunúť puk Ďatelinkovi. Záverečné 2 minúty prostrednej časti hry. 35 sekúnd ešte Klempa a spolu s ním Alex Breton na trestných laviciach. Fossier. Žebiček iba nastrojil puk. Do rohu kloziska. Tam nemal spoluhráčov Bull. Ale Christian Bull, po ňom Fetkovič. Opäť Bull. Ale nemal komu pred brankou, nemal spoluhráčov. Bude sa vylučovať a Ivan Ďatelinka pôjde na trestnú lavicu. Soca Žák mu ukazuje držanie, čím kapitán hostí samozrejme nie je uzrozumený.
Ivan Ďatelinka tak putuje na trestnú lavicu a bude to ten zaujímavejší formát. Presilo je 4 proti 3, ale iba necelých 5 sekúnd. Pretože aj Breton, aj Klempa sa už pomaly chystajú. Na ľad. Chris Lenkov, dôležité vhádzovanie. Minúta 19 do konca druhej tretiny. Stále nevhodené, Bully. Sekunda ubehla, vrátiť by sa mala späť. Tak v tejto chvíli vhodené Bully. Števuliak, Varga. Klempa s Brettonom už späť na lede. Bull. Varga. Vargová strela, Rabčan dokázal eliminovať jeho strelecký pokus, pretože tá Števuliaková clona pred Rabčanom bola minimálna. Nové zámky teda sú v plnom počte a minútu 44 sekúnd budú čakať hostia na návrat Ivana Ďatelinku z trestnej lavice. Minúta a 3 sekundy ostávajú do konca druhej tretiny. Budeme zvedaví, či nové zámky budú začínať aj záverečnú časť hry v početnej výhode. Lenkov úspešný na Bully. Christian Bully, jeho strela presne do Vašaša. Vašaš vyráža dopredu, zúžitková svoju rýchlosť. Má tam Kabáča do kombinácie. Nie, to bol Gilbert Gábor, ktorý sa mu tam ponúkal. Tak teraz výborný výpad a najmä skvelá práca Vašaša. Domáci potrebujú rýchlo dostať puk pred superovú bránu. Varga ho jemne pretečoval. Cardwell bude mať možnosť vyhodiť, ale Varga to spravil veľmi šikovne. Po ňom Lenkov. Otiel puk až na Klempu. Opäť Lenkov. Klempa. Na modrej Bull a Varga. Lenkov, Klempa. Klempova prihrávka na Vargu. Tento nemal na strov sproje. Trafil teraz Kaváča. A následne puk v strednom pásme. No, Varga to nespravil ideálne. Rovnako ako Števuliak v tejto chvíli. No, zdá sa, že domáci budú dohrávať túto presilovú hru. V tretej tretine 42 sekúnd ostáva do návratu Ivana Ďatelinku z trestnej lavice, ale čo je podstatné, Barani po 40 minútach vyhrávajú v Nových Zámkoch 2-1 na góly Bohatčia. A druhá tretina znamená ich aktuálne vedenie a my sa do Nových Zámkov vrátime opäť pred začiatkom tretej tretiny. Pred začiatkom tretej tretiny sme sa vrátili späť do Nových Zámkov. Čaká nás záverečná 20 minútovka súboja medzi Bíkmi a Baranmi. Zatiaľ partia lepšie vychádza hráčom z Podurpína, pretože Banskobystričania vyhrávajú 2-1 a v druhej tretine boli veľmi dôležité vylúčenia presilovej hry, po ktorých padali góly. Môžeme sa pozrieť na prvý presný zásah. Hádarne Šerbak našiel v Tursiera, ten otvoril skoro stretnutia po necelých 3 minútach druhej tretiny. Využitá presilová hra Baranov. Rýchla odpoveď domácich. Napokon to bol Chris Lenkov, ktorý takýmto spôsobom ten puk poslal. Smer brána a Brožka Števuliaka už bola za brankovou čiarou, potvrdené videorozhodcom. No a v tejto chvíli sa pozeráme na do týchto chvíľ víťazný gol, ktorý zaznamenal Mičok Fossier. Keď pramenil trestné strieľanie. Dan Bakala teda prekonaný po druhýkrát. A budeme zvedaví na to, akým smerom sa bude uberať tretia tretina. Tu pohľad na
Tuku Poikonena, vidíme tam aj Tomáša Súrového, samozrejme aj ďalšieho asistenta Ivana Dropu. Na strane domácich Stano Petrík, Marek Dubec, no a hlavný mužom je tam Gergely Majoroš. Tu pohľad na domácu striedačku, na ktorej bude musieť splánuť vášeň pre ešte väčšie odhodlanie, aby to domáci dokázali dnes dotiahnuť aspoň do remizového rezultátu po 60 minútach. Ešte 42 sekúnd pobytu Ivana Detelinku, kapitána hostí na trestnej lavici. Lenko pripravený uspieť na vhadzovaní proti Gáborovi, čo sa mu aj podarilo. A tak domáci potrebujú čo najskôr dostať puk pred Rabčanovú bránu. Lenkov stráca puk rovnako ako Bull, ktorému dnes ten zápas naozaj nevychádza. Jackson teraz nabral rýchlosť. Stále Jackson. Nepresná prihrávka. Ešte Števuliak. Ale domáci sa nedokážu udržať v útočnom pásme. Ani počas presilovej hry. Lempa. Bull. Opäť Klempa. Ale vidíme, že ani počas tých 40 sekúnd početnej výhody domácich žiaden zákrok Rabčana. Bull iba za bránu, kde je Michal Roman. Žabka, ktorá bude znamenať zakázané uvoľnenie. Ťažko pochopiteľný. Skrát Michala Romana, toto bolo nedosiahnutelné. Vadzovať sa tak bude pred ránou Dana Bakkelu. A bude tam Sherbak, Fossier, pripravený Tamáši uspieť, Breton a spolu s nimi na modrej čiare aj Žebíček. Sherbak. Breton s Žebíčkom už hrajú puk v strednom pásme. Veď Tamáši, posie. Romana sa mu snaží vziať puk, čo sa mu aj podarilo. Ale Varga ten a ak neupomenieme dnes chyby Christiana Bulla, tak treba povedať, že Igor Varga akoby sa slabo vyspal a dnes je všade pomalší. Myšlienkové pochody idú o čosi pomalšie, ako sme zvyknutí u tohto hráča s veľmi kvalitnou strelou. Teraz Michal Roman poriadne pritvrdil súboji s Malcherom. Na opačnej strane snaha domácich zotrať v útočnom pásme Holenda. Zachytil puk ešte pred modrou čiarou. Myslené na teč, ešte hátala Mišiak. Mišiak dnes neviditeľný. Minimum šanci mu umožňujú Banskobystričania. No puk skrýva pod labačkou, opäť Eugen Rabčan. Vypravený Fetkovič uspieť na vhadzovaní. Proti nemu Gábor. Fetkovič dostáva napomenutie. Opäť Christian Bull, puk vyletel spoza kabáča. Ale Rabčan bol pozorný. Petkovič, opäť Bull. Opäť puk letiaci na Rabčanovú bránu a trošku pomalšie reakcie Baranov teraz na ľadovej ploche. A Michal Gantz, ktorý tam dostával od Jacoba Cardwella cenné rady, opäť musel hrať na istotu pred brankovom priestore.
Miranda. Petkovič ani Ondrušek, napokon Ondrušek predsa len udržal puk. Ale ten už kontrolujú Banskobystričania za vlastnou bránou. Gantz teraz musel zabrať na plné obrátky. Predsa len sa podarilo Banskobystričanom dostať puk do stredného pásma, ale už je tu opäť Ferreni. Nepresná prihrávka na slepo, ale Ferreni sa môže vrátiť puku. Opäť séria tvrdších súbojov. Ale opäť chýba potrebná kvalita. Karvelovo jedenie zachytili Gas. Snažil sa zakombinovať s Klempom, ale neposlal mu presnú prihrávku. Ale teraz sa Klempa dostáva do súboja 1-1. Už je však vytláčaný Hojom k mantinelu a tam oň prebiehajú súboje. Teraz Ferreta nespracoval ideálne Števuliakovú prihrávku za brankou Lenkou. Ligas opúšťa modrú čiaru. Stále Ligas. Ale puk je už v strednom pásme. Števuliak pod tlakom napadajúcich hráčov. Hojo. Lenko sa dokázal pre ňa natlačiť. Ale Hojo sa dostal teraz strele, ale minul Bakelovú bránu. A ďalší puk Bakala videl v poslednej chvíli. Šikovné náhodenie zo strany Španka, ktoré takmer zaskočilo Dana Bakalu. Napredu vyraža Hatala, bol faulovaný. Tamáši pôjde na trestnú lavicu. Hákovanie mu ukazuje Vladimír Baluška a Zámky si zahrajú presilovú hru. Čaká nás teda presilová hra Nových Zámkov. Tá predchádzajúca sa skončila nevzdarom. Uvidíme, ako tomu bude v tejto chvíli. Pretože Zámky majú jednogolové manko, potrebujú ponúknuté príležitosti využiť. Navyše Baranom môžu dokázať cíli v tejto časti hry. Ale presnosť domácich príhravok musí byť na vyššej úrovni. Teraz výborná práca Španka. Teraz veľmi pekná kombinácia domácich. Šiška v rozhodujúcom momente zneistený kontaktom supera Holenda. Holenda a Rabčan zareagoval lopačkou včas. Čas. 28 sekúnd ubehlo z presidovej hry domácich. Prvý Rabčanov zákrok, ale tá Holendová strela bola z kategórie propagačný. Iba nahodený puk, ktorý však nik nedokázal tečovať. Petkovič úspel na bully, puk sa dostal Jacksonovi, Šiška. Jackson. Jacksonová strela je vyrovnané. Tak teraz po dlhšom čase dokázal skórovať aj asi povedať domáci, aktuálne Mesiáš pri absencii Austina Farleyho. Je to všetko na Robi Jacksonovi, šiestý presný zasah v sezóne. Stalo strednutie vyrovnaný 2-2. Dôvodom prečo mal Jackson toľko priestoru bola Šišková prihrávka, ktorá prešla popod hokejku brániacich hráčov. Tak v tejto chvíli, ako by sme začínali odznova. Stalo strednutie a nerozhodný 2-2 a ten faul Alexa Tamášiho. Vyšiel hosti teraz veľmi draho. Michal Roman. Puk za Bekelovou bránou, 15 minút pred nami. Mišiak. Mišiak v strednom pásme zastavený Šarvakom. Roman. Romantinel posiela puk do stredného pásma, tam trošku problémy mal. Obránca Banskej Bystrice, ale napokon ich Boldyžar zvládol. Opäť tá elitná formácia s Fossuierom na ľadovej ploche. Mišiak dohral Boldyžara. Jackson zadovkou a puk sa odrazil pred bránu, kde je Fossuier, bol faulovaný. A pre zmenu si zahrajú presilovú hru Barani. Mičo Fossuier
už s nádychom na hat-trick, mal teraz príležitosť, ktorej však bol zastavený nedovoleným spôsobom a na trestnú lavicu odchádza Andrej Hatala. Presilová hra pre Baranov, opäť možnosť dostať sa do vedenia. Vyhraté vádzovanie a Barani sú nasťahovaní v útočnom pásme. Šerbak pred brankom priestore, navyše Lenkové bez hokejky. Klempa. Ten prikopnutý púk od Lenkova dokázal dostať cez všetky čiary. Menší trest podrazenia, Hatala na trestnej lavici, Fossier na útočnej modrej čiare, Šerbak. Musel sa vyhnúť aj tej hokejke Lenkova, ktorá ostala ležať na lade. A Lenkov teraz opäť zapracoval výborne a Fossier musel nakrátko pobudnúť s pukom v strednom pásme. Tu už Tamáši. Tamášiho prihrávka, skvelé Lenkov. Nadvihol puk pred bubelom. Cardwellová strela, Bakkelevela toho nevidel, ale zasiahnuť dokázal. Opäť Fossier. Tamáši. Cardwell a vyhlavičkoval Dan Bakkela tento puk na ochranu sieť. Ešte minútu a 3 sekundy pobytu Andreja Hatalu na trestnej lavici. Dan Bakkela. Opäť v permanencii zákrokov. Že by to bolo náhrada za Henryho Kiviaha, ktorý už zarezáva v Manfielde Hradec Králové. A pokračuje v kvalitných výkonoch, tak ako sme na neho boli zvyknutí v trese Nových Zámkov. A dlho následne Zámky hľadali kvalitného brankára. Nepresvedčil ani Šved Engstrand. Gábor. Gáborová prihrávka na modru. Breton sa k strele bez prípravy neodhodlal. Stále Alex Breton. Ešte kombinácia s Galbavým. To bola tyčka, ktorá pomohla Bretonovi. Ešte Galbavý, ale míňa puk. Ten je v strednom pásme. Tak teraz. Dan Bakkela mal aj ten potrebný kus šťastia, ktorý ku kvalitnému brankárovi patrí. No a teraz navyše Ondrušek získava puk, ktorý posúva do jazdy. Jacksonovi Jackson zakončil aj v oslabení. Rabčan sa predvedol skvelým zákrokom. Pravým betonom udržal nerozhodný stav. Hatalovi ubiehajú záverečné sekundy z trestu. Sojka zaváža puk do útočného pásma. A Hatala je späť v hre. Barani teda nevyužili presilovú hru. A teraz Kabáč bol na modrej čiare úspešnejší ako Christian Bull, ktorý ho sprevádza teraz za bránou, ale nedokáže ho eliminovať. Našťastie pre neho mu prišli na pomoc spoluhráči Šiška. Šiška sa snaží zrýchliť okolo Ganca. Už mu tam prišiel na pomoc Mišiak, stále Šiška. Prihrávka, ktorá našla Bula. Bull nachádza Ligasa. Klempa páli od modrej čiary. Rabčan veľa toho nevidel. Navyše ten puk bol tesne pred ním tečovaný. A teraz Vašáš spolu so Sojkom. Mohli ísť dopredu, ale Vašáš nemal potrebnú rýchlosť a nemal pevnú kontrolu nad pukom. Tu už Ďatelinka. Ďatelinkov nepresný pokus. Štebuliak sa snažil pretečovať puk do stredného pásma. Šerbak pôjde naháňať Holendu. Na druhej strane Ferreta. Nebo jasne vyviezol puk. Lenkovo dokázal získať, ale nemal tam pochopenie pre túto kombináciu od svojich spoluhráčov. Dan Bakkela, po ňom Holenda. Niečo viac ako 11 minút do konca. Lenkov môže korčovať za pukom. A ktorý poslal presne na okejku Klempu, skvelý Rabčan. Opäť geniálna myšlienka Lenkova. Toto bude zakázané uvoľnenie. Vádzovať sa tak bude pred Rabčanovou bránou, ale táto predskazujúca akcia zavaňala gólom rovnako ako strelecký pukus z Banskobystričanov počas presilovej hry, ktorý skončil na konštrukcii Bakkelovej brány. Tu ešte raz Lenkov, spätný puk, Klempová strela. Štebuliak sa už následnej dorážke nedostal.
Hatala pri Mantinelli. Stále Andrej Hatala. Hravka nenašla adresáta. A Šervák sa bude snažiť teraz dokorčulovať puk, čo sa mu aj podarilo. Ale Ondrušek si bude so Šervákom následne zvládol. Hatala. A skôr Bystričania potrebovali najmä prestriedať unavenú formáciu. Teraz šikovná prihrávka, ktorú spracovával Ondrušek. Petkovič. Petkovič sa snažil zaskočiť Drabčana. Nečakaným straleckým pokusom, ešte Holenda. Opäť Petkovič za bránou. Petkovič padá, ale hrá sa ďalej. No a hostia vyražajú dopredu. Vašáš má rýchlosť. Melcher sa mu ponúka pred bránu. Tam Bakala odsledoval puk letiaci druhou koziska. Pred nami záverečných 10 minút tretej tretiny. Tri puku Búl. Žabka do stredného pásma. Mišiak pekne vyslal dopredu Jacksona. Jacksonová strela, ale míňa. Rabčanovú bránu na opačnej strane. Melcherová rýchlosť a zrážka s Mišiakom. Šiška. Ligas. Tomáci pridávajú. Ligasová prihrávka, ale ten odraz od čepeľa okejky Jurajovi Šiškovi neprial. A tak je tu pripravený Španko, po ňom Jendrol. Nepresný pokus. Ešte Kabáč. A Gábor prihráva popred bránu. Skvelý den Bakala, ktorý dokázal vychytať teraz Kevina Jendrola, ktorý ešte čaká na prihrávku spoza brány. Teraz výborné striedanie tejto banskobystrickej formácie. Kevin Jendrol, rovnako je Kabáč a Gábor. Vytvorili tlak na bránu Dena Bakalu, ktorý opäť predvedol famózny zákrok. Vyhrávka rukou, reklamná prestávka a 9 minút do konca tretej tretiny. Táto prestávka padla určite obom ústvám a hod môžu načerpať síly do záverečnej fázy stretnutia. Vyhraté vádzovanie Hatala. Hatalová prihrávka pred bránu a Klempa dáva gól. Zámky otáčajú nepriaznivý priebeh stretnutia a v tretej tretine dvoma gólmi otáčajú stav stretnutia. Prihrávka Andreja Hatalu do predbránkového priestoru a pohotová reakcia domácich. Tomáš Klempa posiela zámky do vedenia. Tu sme mali možnosť vidieť, čo urobí prehraté vhadzovanie v obranom pásme. A rýchle odtiahnutie puku. Hatala vedel, že pred brankou má Klempu, zákrytie aj Lenková. A zámky prekonávajú brankára Eugena Rabčana po tretíkrát stretnutí. No a v tejto chvíli sú pre zmenu na rade Barani, ktorí majú ten včerajší zápas v nohách a možno to sa otrkadilo práve v tretej tretine. Lempa. Teraz však Šarvák má puk, ponúkal Fossierovi. Lenkov. Lenkov posúva puk iba ďalej od vlastnej brány. Aj Patrik Števoliak si pripísal pri tomto presnom zásahu domácich golovú asistenciu. Bubela.
Opäť výborne zapracoval Feréni. Ten by rád išiel hierarchiou zostavy Nových Zámkov do prvej či druhej formácie. No a teraz Den Bakala musel riešiť Ďatelinkov pokus. Vašaš. Súboje v rohu Koziska. Opäť Bubila. Prihrával na modrú čiaru. Tam však neúplne ideálne. Pracoval Žebíček, ktorý tú situáciu trošku podcenil. Teraz už Michal Román. Jackson. Jackson naberá rýchlosť. Do jazdy ponúka po Mišiakovi. Mišiaková strela nad ľadom. Tesne vedľa Rabčanovej brány. Ešte Hatala, ale ten teč skúlil Mišiaka na ľad. A tak opäť Barani, ktorí môžu vyraziť dopredu. Výborná práca Jacksona. Ešte Kabáč. Nastrelil puk pre Gábora. Ale Bakala prišiel pomôcť spoluhráčom za bránu. Mišiaková nepresná prihrávka na Jacksona. Hrá sa ďalej Cardwell. Stále sa hrá Michal Román na puku. 6,5 minúty. Lenkov si pýta puk, ktorý dokázal aj spracovať stále quiz Lenkov. Nepresná strela. Ešte snaha Lenkova udržať puk v útočnom pásme. Potom mu tam prišiel na pomoc Ferreta a Klempa. Sa chcel pretlačiť puku Ferreta, opustil modrú čiaru. Posier na ňom nalepený, Števuliak. A opäť Holenda. Po ňom Števuliak a Rabčan. Vyrazil puk, ktorý sa ocitol mimo ľadovej plochy. Nasleduje reklamná prestávka. No a po nej už len necelých 6 minút. Vádzovanie teda pred Rabčanovou bránou. Pripravený Fetkovič uspieť na boli proti Bubelovi. Čo sa mu aj podarilo, ale ten puk napokon v strednom pásme. Bul ho posiela do rohu Koziska na opačnej strane. A Barani teraz zakladajú útočnú akciu, ktorej pokračuje Bubela. Bul opäť nestíhal. A Den Bakala kryje. No, Christian Bull dnes naozaj nehrá. Ideálny zápas, veľa momentov, ktoré na jeho pomery vyznievajú v jeho neprospech. Opäť tam ostáva Melcher, Vašaš, Bubela. Za nimi Breton a Boldyžar. Vádzovanie teraz po ľavici, Dena Bakalu. Breton. Vylepšoval si pozíciu, ale prichádza opuk. Traja proti trom a napokon riešenie, ktoré Šiška zvládol. Šišková prihrávka pred bránku. Tam chýbali hokejky domácich a dopredu ide opäť Bubela, ktorého sa bude snažiť zastaviť Hatala. Bubelová prihrávka Bakala. Vytiesne opuk do rúko získa teraz Mišiak. No, snaha Baranov bude určite gradovať. Melcher. Hatala sa bude snažiť dostať puk z pásma, čo sa mu aj podarilo. Domáci striedajú aj hostia. Breton potrebuje opustiť ľad, rovnako ako Melcher, preto to odovzdanie puku na hokejku Jendrola.
Števoliaková aktivita. Števoliak teraz vybojoval puk v útočnom pásme. Posiela ho Lenkovi. Lenkov už periférne hľadá, komu by adresoval prihrávku. Napokon to poslal pred bránu a Rabčan aj so šťastím túto situáciu ustál. Lenkov ponúkal puk Števuliakovi. Opäť Lenkov. No Tamáši môže teraz vyviesť puk a potrebuje ho dostať na okejky spoluhráčov. Avizóny offside a tak musel ešte Lenkov urobiť výkrut do stredného pásma. V tejto chvíli nám ostávajú necelé 4 minúty do konca tretej tretiny. Zámky vyhrávajú 3-2, ale dopredu ide Šerbak. Tamáši. Ale pri Tamáši má okamžite trojica braniacich napadajúcich hráčov, ale Fossier sa takmer dostal do šance. Na opačnej strane už Ferreni nedokázal posunúť puk presne a je tu Šarbak. Ale s Fossierom si teraz vyhoviť nedokázali a táto formácia dostáva pokyn z ľadu. Offside zastavil Ferreniho. Ferreni sekol Vašaša a pôjde dole. To bolo veľmi zbytočné od Ferreniho. Ťažko bude či si toho všimli arbitri, ale to bolo od Nikolasa Ferreniho veľmi nefér. Aj keď určite cítil krivdu, ohnať sa hokejkou po súperovi bolo nadmieru zbytočné. Ferreni v tejto chvíli oslabuje svoje mužstvo. Sekanie mu ukazuje arbiter Žák a od Ferreniho to bolo naozaj veľmi zbytočné. Posiela teda Baranov do možnosti zahrať si presilovú hru a možnosť vyrovnať. Hra sa teda bude sťahovať pred bránu, v ktorej stojí Den Bakala. A budeme zvedaví, ako Barani, ktorí majú v dispozícii presilovú hru, a dokážu zatlačiť domáci. Tuka Pojkonen tam posiela a zdá to najlepšie, čo má. Bubela Fossier, Tamáši, Cardwell a spolu s nimi. Je tam v tejto chvíli Šarbak. Bubela, Šerbak. Šerbak robí chybu. Napadajúci Šiška mu dokázal puk vypichnúť, teraz Cardwell. A Šerbak naberá rýchlosť. Ako náhle ju nabere v strednom pásme, je na nezastavenie Šerbáková. Ponuka Fossier, puk letel vzduchom. Ale Bakala teraz zasahovať nemusel. A Šiškovi sa podarilo vyhodiť puk za Rabčanovú bránu. Opäť Šerbak. Minúta a pol presilovej hry hosti. Cardwell naberá rýchlosť. Cardwell už je za modrou čiarou. Po ňom Fossier, Cardwell. Omantinel smerom na Bubelu, ale ten prikorčoval pukov, čo si neskôr ešte Šerbak. Fossier. Fossierov náprah. Bakala chrie. Strelecký pokus ešte chcel rozohrať. A na to však už priestor nemal. Ale dlho avizovaný strelecký pokus Fossiera, ktorý mal priestor ešte potiahnuť ten puk bližšie k smerom Bakalovej bráne. Oddychový čas si berie lavička hostí a možno príde na to, že Rabčan pôjde z brány dole a hostia to skúsia šiesti. Tak bojové porady na oboch stranách v tejto chvíli.
Rabčan ostáva v bráne aspoň na teraz. Pripravený Tamáši, dôležité vádzovanie proti Lenkovovi. A tvrdé súboje. Šerbakovi ušiel púk do stredného pásma, obrovská chyba teraz Šerbaka, ktorý musel zabojovať, ale toto Nikitovi absolútne nevyšlo. No a navyše odraz puku, ktorý našiel Lenková, gól v oslabení, na to sú Novozámčania. V poslednom čase špecialisti Lenkov upravuje na 4-2. 53 sekúnd pred vypršaním ferejného trestu sa Lenkov po druhýkrát stretnutí presadzuje a opäť jednak po chybe, ktorú spravil Cardwell so Šerbákom. Ale je to dôraz a razancia Krisa Lenkova, za ktorý, alebo za tú razanciu a za ten bojovný výkon je odmenený kanadskými bodmi, ktoré zbiera ako na bežiacom páse. Tu už smutný pohľad na Banskobystrickú striedačku, pretože namiesto želaného vyrovnania prichádza golová poistka na strane domácich, ktorí vyhrávajú 4-2. A po dvoch goloch do brány Bena Bounce a v Trenčíne, ktoré padli v oslabení. Ďalší zásah, ktorý Novozámčania strieľajú v početnej nevýhode. Ale ešte pokračuje presilová hra Baranov. Cardwellová rána tesne vedľa Bakelovej brány. A teraz opustená brána Eugena Rabčana, zakázané uvoľnenie. Sa nemôže pískať, pretože ešte stále pokračuje presilová hra. Posier prenecháva Šerbakovi. Šerbak posúva na Cardwella. Opäť Šerbak, kabát za bránou. Ale puk stále skákajúci, nie úplne vyladená kombinácia Baranov, medzi tým Ferení späť na ľade a teč pred bránou Kabáča. Skvelé ten Bakala. Minúta a 19 sekúnd, stále Banskobystričania bez brankára. No mrzieť ich môžu predchádzajúce momenty, ktoré sa udeli na ľadovej ploche, pretože mali k dispozícii presilovú hru, počas ktorej inkasovali. Dvojgolovým mankom a s tak málo časom a už je to pre Banskobystričanov ťažko riešiteľná situácia. Lempa navyše ešte korčuluje za pukom. Pustená brána Klempa, Števuliak. Na modrú čiaru Michal Roman páli, ešte to bolo zblokované. Tak aj Lenkov, aj Fossier sú hráčmi, ktorí by možno radi zaznamenali hat-trick. Fossier už asi ťažko, ale Lenkov v prípade Teču, ktorý asi aj prišiel, zaznamenáva hat-trick. Nové Zámky vyhrávajú 5-2 a som sám zvedavý, či Chris Lenkov ten puk tečoval, zdalo sa, že áno. A znamená to hat-trick v jeho podaní v dnešnom stretnutí a obrovská odmena pre tohto hráča za jeho bojovný výkon, nielen v dnešnom stretnutí. A Lenkov sa dokázal presadiť v presilovej hre, presadil sa v oslabení a zdá sa, že sa presadil aj pri powerplay hostujúceho mužstva. 5-2 vyhrávajú Nové Zámky, napriek tomu, že po dvoch tretinách boli Barani ešte vo vedení 2-1. Tak skúsený 32-ročný Kanaďan Chris Lenkov si pravdepodobne dnes zarobil na poriadny problém, pretože strelný hat-trick ho vyjde veľmi draho. Potvrdený Chris Lenkov ako autor gólu Klempa. Nie, to je Šiška, pardon, sa snaží vydelovať púk. Záverečné sekundy stretnutia. Holenda.
tejto chvíli sledujeme rozohrávku Banskobystričanov. Púk je už pred bránou Dena Bakalu, ktorý vychytá prvé víťazstvo v drese Nových Zámkov po svojom príchode do nového pôsobiska. Naopak Rabčan ďalšiu výhru nepridá. V tejto chvíli sa skončil zápas a dohrávka 14. kola našej najvyššej hokejovej súťaže. Nové Zámky zdolali Banskú Bystricu 5-2. Pekný večer.